Asi nedáme. Títo v pohode dávajú akože červené idiotov. A tieto dve pindulky. Ešte, že tam majú krásny chodník do zámkovej dlažby. Kokot si ty vole, čo ti jebe do boha? Čo je toto za kokota bazmek? No uhni sa do piče teraz. Ty si kus kokota bazmek. Ty vole, čo je za kokota? A už je zase v ľavom pruhu. Jebe ti? Čo je za kokota, ty vole? Ty vole. Kokot nevie, kde je jeho miesto? Chcel som ísť do mesta, more, a tento samár ty teraz... Idem, nejdem. Čo robíš, ty vole? Kokos, čo máme dneska? Je šťastie na nadrogovaných? Starý tragač, aj s nevestou. Kokot skurvený, že tam máš pripojovací pruh, ty buzerant. Vyjebaný fas. Ešte vyblikávaj, ty kokot skurvený. Čo teraz robí tento samár? More, však si zatlač kokoza. Ešte, že ho tam má na to. A bude sa ešte škaredo pozerať, baskuria, ide na červenú. Ty vole, snad nejde na diaľnicu ten kretén na tom bicykli. Snad nepôjde na diaľnicu ten kretén na tom bicykli, ty vole. To nemyslí vážne, ty vole. Ty kokos. Išiel tade? Ešte je tam hore, ho vidím. Neišiel rovno, ty vole. Kam sa ponáhľaš? Čo je, ty kokos? Ešte bude vyskakovať buzerant. Ty vole. Snad nemyslí vážne, ty kokso. A ešte ti tam vyrebuje jak idiota. Gastneky bazmek. Choď ty, pinga. A ten kam ide ten somár na červenú? Vidíš toho debila? Však má červenú ten somár. Ty kokos, není normálny. Akože autá sa pohnú a ono ide. Vôbec nekúka na semafor. Ja sa z neho doseriem. On nemá čo myslieť, on má pozerať po semafóre. Chcem ísť domov. A Meďa Pirošan. Červená. To je pre somárov, nie pre cyklistov. Ty kokos, ani sa nepozeral ten burezant. Že by ho šlak trafil.
Pochopila, ježišmaria. To musel byť nejaký jadrový fyzik za volantom. Fú. Ty vole. Tak toto sa často nestáva. Že na prvú šupu to pochopí úplne a ešte stihne zapnúť, kým prejdeme oproti. Toto snad nie. Fú. Normálne, že Albert Einstein za volantom. Ty kokos. Obidvaja rovno do ľavého pruhu. Neznamená, že vznikne infekcia a kúpajúcim sa ľuďom spôsobia ochorenia. V okresoch Liptovský Mikuláš, Ružomberok, Dolný Kubín, Námestovo a Tvrdošín potvrdil to hovorca Stredoslovenskej distribučnej Nejdem. Na Liptovskej Mare, ktorá patrí Slovenskej elektrizačnej a prenosovej sústave našej spoločnosti, sa podarilo obnoviť dodávku elektriny. Ty kokos, čo robí ten kretén? Chodí tu cez pruhy jak idióta. Ktorý ti s tebou? Drbe ti. Pozri sa, aké kokotiny robí teraz ešte aj. Miliardárový Elonovi Muskovi vybuchla ďalšia raketa SpaceX. Hnoj to vyzerá. Ty kokos, kam tí ľudia pozerajú do Boha? Čo ti drbe? Moje nervy. Krista pána. Prázdna diaľnica v strede jak somár. Presne tak, jak hovoríš. Že dobehneme ho a pridá. Nepochopí to ten somár. Pochopí to ten debilko. Ja nepochopí, čo je. To je moc na ňom. Ty kokos, skoro mu tam ušiel, ty vole. Čo robíš, ty kokos? Smerovku dávaj, bazmek. Pičoviny robíš, bazmek. Kokotko, ešte vystrkuj tú ruku, ty vole. To poukážka, nech ty kúpičok, te. Poukážka, nech ty kúpičok, te. Mi je Jurenca, veľa. Nee. 100 stupňov, pozri sa. Sme v rodine strýka, ktorý si robil na Som v bazmek. ani nie tak puding, len